Slovensko bude mať vždy na prvom mieste. Aj preto cítim obrovskú hanbu za to, kto nás donedávna bývalej vláde vo svete reprezentoval. Tak, ako sa v stredu zachoval bývalý premiér Slovenskej republiky a bývalý minister vnútra, je niečo absolútne nedôstojné a ponižujúce. A robí nám to hanbu aj v zahraničí. Veď pozrite, obletelo to celý svet. Keď som v roku 2018 nastúpil do funkcie premiéra, mal som tri priority. Vyšetriť vraždu novinára a jeho priateľky, upokojiť rozvášnenú situáciu na Slovensku a vrátiť Slovenskej republike jej medzinárodný kredit. A o tomto chcem dnes s vami hovoriť. Slovensko potrebuje lídra, ktorý bude robiť vyváženú zahraničnú politiku. Predsedu vlády, ktorý ponechá našu krajinu v Európskej únii a NATO. Ale, a to je dôležité, vždy bude presadzovať naše národno-štátne záujmy. Na prvom mieste. Nie čínske, nie ruské, ani maďarské, ani americké a ani nemecké. Ale slovenské záujmy. Možno si poviete, že toto teraz pred voľbami sľubuje väčšina politikov. Ale viete, že ja som ako premiér dobré meno Slovenska v zahraničí naozaj robil. A nemuseli ste sa za mňa hanbiť. V krátkej dobe počas môjho premiérskeho pôsobenia som mal možnosť rokovať s tými najväčšími politikmi sveta. S americkým prezidentom Trumpom, ruským prezidentom Putinom, čínskym prezidentom Xi Jinpingom, so všetkými významnými európskymi lídrami a aj so svätým otcom Františkom. A vždy som pri týchto rokovaniach kladol dôraz na naše národné záujmy. Ale tiež som vždy zdôrazňoval, že Slovensko je krajinou plnou talentovaných a schopných ľudí, ktorí majú svetu čo ponúknuť. A v tom som pripravený aj pokračovať. Rešpektovať Európsku úniu, aj NATO, ktoré chráni našu bezpečnosť a dávajú nám priestor na našu rozvoj. Ale vždy mať na prvom mieste záujmy Slovenska. Nenechám nikoho, aby nám čokoľvek diktoval. Moja politika bude vždy slušná a dôstojná, tak, aby už médiá vonku nezdielali tieto zábery. Ty hajzel! Hajzli špinavý! Ale tieto. A ak dostaneme ako Hlas 39. vašu silnú podporu, upokojíme a zjednotíme spoločnosť, aby sa na Slovensku žilo zase lepšie. Krásny piatok vám prajem, priatelia.